Stavím sa, že toto o Rolexe neviete. Vedeli ste, že táto ikonická švajčiarska značka v skutočnosti nevznikla vo Švajčiarsku? Presne tak, zrodila sa v Londýne. V roku 1905 ju založil vizionár Hans Wilsdorf. Jeho cieľom bolo vytvoriť meno, ktoré by sa dalo ľahko vysloviť v akomkoľvek jazyku na svete. Po dlhom zvažovaní prišiel s geniálnym a zvučným slovom Rolex. Už o pár rokov neskôr spôsobili revolúciu, keď predstavili prvé vodotesné hodinky na svete, legendárny model Oyster. A aby dokázali ich odolnosť, dali ich plavkyni Mercedes Gleice. Tá s nimi preplávala Lamanšský prieliv a hodinky tikali ďalej bez jediného problému. Každý jeden kus je dodnes ručne zostavovaný a prechádza niekoľkomesačným prísnym testovaním, aby bola zaručená absolútna dokonalosť. A teraz ten najlepší fakt na záver. Vedeli ste, že Rolex vlastní nezisková nadácia? Všetky zisky spoločnosti idú na podporu vedy, výskumu a na charitatívne účely. Rolex teda nie sú len hodinky. Sú symbolom času, luxusu a neustálej snahy o dokonalosť. Ďakujem, že ste si to pozreli. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber